A v tej chvíli robíš jednu zásadnú chybu. Dávaš svoju silu niečomu, čo neexistuje. Strach sa tvári ako ochrana, ale v dnešnom svete veľmi často neochraňuje. Vyčerpáva. Je dôležité pochopiť jednu vec. Nie je tvoja chyba, že sa v tvojej hlave objavujú obavy. Tvoj mozog je nastavený tak, aby predvídal hrozby. Je to starý mechanizmus prežitia. Lenže dnes už nežijeme v prostredí, kde každá chyba znamená ohrozenie života. A tak sa z ochrancu stalo niečo iné. Prehnane citlivý systém, ktorý reaguje aj tam, kde netreba. Predstav si, že v tebe existuje vnútorný strážca.